Dva týždne budú v Dunajskej Strede testovať nový autobus na skvapalnený zemný plyn. Ide vraj o nový príspevok ekologizácii verejnej dopravy, ktorý navyše podporuje Európska únia. Technológia LNG predstavuje oproti súčasnej technológii stlačeného zemného plynu CNG výrazný posun vpred v oblasti úspornosti, bezpečnosti prevádzky. Každopádne sa stále jedná o zemný plyn, len v inej podobe. LNG, skvapalnený zemný plyn, je plyn, ktorý je hlboko schladený na teplotu nižšiu ako minus 164 stupňov. Tým pádom sa vlastne mení o skupenstvo. S aspektami prevádzky od tankovania až po samotnú jazdu sa oboznámili primátori, starostovia aj zástupcovia viacerých slovenských dopravcov v Dunajskej Strede. Práve tam autobus touto technológiou nasadia do dvojtýždennej testovacej prevádzky. To, čo tu vidíte, je jeden z prvých LNG trakov s mobilnou čerpacou jednotkou. LNG ako skvapalnený zemný plyn má výhody v dostupnosti, ale aj pri spaľovaní, čo sa týka dosahu na životné prostredie. A tu v Dunajskej Strede štartujeme našu demoakciu. V prvom rade sa jedná o ekológiu, o tie mesta, ale bolo by to dobré a bol by to určite prínos aj do prímeskej dopravy. Najmä také aglomerácie, ako je tu Dunajská Streda medzi Bratislavou a Dunajskou Stredou, by to bolo užitočné. Predstavený autobus vyrábajú v Poľsku, kde je prvý výrobca autobusov na skvapalnený zemný plyn v Európskej únii. Počas 6 týždňov ho budú testovať aj v ďalších slovenských mestách. Už dnes je súčasťou verejnej dopravy vo Varšave a Olštine. Na chvíle obecnou ježdí... V súčasnosti tam jazdí 11 autobusov. Za 2 roky by ich malo byť 50. V następnych 2 latach będzie okolo 50 autobusov. To samo dotyczy Warszawy. To isté sa týka Varšavy. Tam jazdí 32 vozidiel a ďalších 120 by malo pribudnúť. Docelovo będzie to okolo 120 więcej. Európske združenie hospodárskych záujmov Danube LNG je hlavným nositeľom projektových úloh v rámci LNG Masterplan pre Slovensku republiku a Maďarsko. Cieľom združenia je za podpory projektov Európskej únie vytvoriť priestor pre využitie skvapalneného zemného plynu v zmysle stratégie Európskej únie. Pre Západoslovenskú televíziu, William Šuška.